Dostal si sa na našu stránku a chceš si kúpiť jedinečnú futbalovú kartu pre seba či niekomu inému, no nevieš ako na to? Ukážeme ti to. Je to úplne jednoduché. Klikni na tlačidlo Vytvor si svoju kartu. Následovne vyber dizajn, ktorý sa ti najviac páči a pusti sa do tvorby Foodcard kartičky. Vyber si jej veľkosť. Vlož meno, pozíciu a celkové hodnotenie hráča. Nahraj fotku hráča a logo futbalového tímu. Ak si nie si istý, ako máš štatistiku hráča vyplniť, pozri sa do stručného sprievodcu futbalových kariet. Vyplni štatistiku hráča. Ku karte si môžeš zvoliť stojan na Foodcard. Pridaj kartu do košíka a zobraz košík. Nezľakni sa, takto nebude vyzerať tvoja karta. Naši grafici sa postarajú o to, aby bola dokonalá. Vyber možnosť doručenia a klikni skontrolovať a objednať. Vyplň a skontroluj svoje fakturačné údaje a klikni ďalej. A teraz k platbe. Vyber si spôsob platby. Tip. Ak zvolíš priamy vklad na bankový účet, prevod alebo platba QR kódom, dostaneš symbolickú zľavu 10%. Teraz už len odklikneš potrebné políčko a podľa zvolenej možnosti pokračuješ v platbe. Gratulujem, úspešne si objednal Foodcard kartičku. Po odoslaní objednávky bude tvoja karta spracovaná a do zhruba 24 hodín obdržíš e-mail s finálnym náhľadom na odsúhlasenie pred jej výrobou a následným zaslaním. Po doručení nezabudni natočiť alebo odfotiť futbalistu s našim produktom na sociálne siete s hashtagom Foodcard pre možnosť 50% zľavy.